Drahé ratolesti, milí rodičia, pýtate sa, čo by ste si mohli začať počas dlhých zimných popoludní? A rada vám to prezradím. Čo tak začať sa učiť s deťmi nový cudzí jazyk? Konkrétne jazyk nemecký. Predsa len nemčinou hovorí 130 miliónov ľudí na tomto svete. Ak môžeme veriť štatistikám, a my im teda veríme. Nemecký jazyk je súčasne jazykom našich susedov, takže motivácia tu určite je. Pýtate sa, ako na to? Ideálne je učiť sa jazyk v súvislostiach, čiže v určitom kontexte. Prvým krokom by mohli byť napríklad také dvojazyčné riekanky. Slovenské riekanky preložené literárnym spôsobom do jazyka nemeckého. Na ne sme si pripravili riekanku Domček z kociek. Postav domček z malých kociek, raz, dva, bude hotový. Keď narastieš, budeš stavať poschodové budovy. Ako znie táto riekanka v nemčine? Stelinka vám ju prečíta. Nimm einen Würfel oder zwei, bau ein Häuschen oder drei. Wenn du groß bist, baust du der Welt Häuser für viel Geld. Vynikajúce. Pýtate sa, a čo sa vlastne vaše detičky v tejto riekanke naučili? No predsa základnú slovnú zásobu. Poďme na podstatné mená. Domček, Das Häuschen, poschodové budovy, die Stockhäuser, kocky, die Würfel, stavať, bauen, staviam. ich baue. Ideálny prvý krok. Vrele vám dvojazyčné riekanky odporúčame. Lúčime sa s vami. Bis bald. Tschüss.